日記帳にリエカと書いた。リエカ、スロバキア語で川。ドナウ川を遡った。ブラチスラバに近づいた。ブラチスラバ、ドナウ川のほとりの町、スロバキアの都。Možno, že to dokážem. Pri Dunaji šatý per, kde husári mašírujú, poznala Mila milého, smutne volala na neho. Bratislava, mesto na Dunaji, a čerstvé, áno, Bratislava, mesto na Dunaji. Ak chcete ísť na druhú stranu, musíte ísť inou loďou.ブラチスラバ、ウィリアムのいる町。ウィリアム、ピアノ調律師、音の友達。Hallo? Hallo? Dobry dzień. Wiecie pan William? Volám sa Eiko. Áno. Pri Dunaji? Áno. A の音を送った。ウィリアムに会った。Ejko, dovolte, aby som vám vyrozprával príbeh o mojich očiach. Bolo to jedného dňa, keď jar vystriedala zimu, dul silný vietor, obloha bola tmavá, lístie zo starých stromov poletovalo a ja som jedno z toho lístia chcel zachytiť. A vtedy, ako som ho chytil, tak naraz sa mi rozblíska krásna modrá obloha. Vtedy som zbadal prvé lúče krásneho jarného slnka. No bolo to niečo nádherné. Ale o tom vám poviem skôr. Počúvate? Kde sa pozeráte? Mozart. Áno, Mozart. Tento vystupoval už ako 6-ročný. Áno. Mozart je srdečný lúč. Mozart je srdečný lúč. Áno, Mozart je srdečný lúč a jeho hudba je ako dúha na oblohe. モーツァルトは太陽。モーツァルトの
ja mám rád historickú architektúru. No a tuto mám svoju dielňu. Bývam ale tam ďalej, inde. William Station. Áno. Nech sa páči. Tak, a sme tu. Je tu veľa hudobných nástrojov. Nielen piana. No, tu opravujem všetky hudobné nástroje a ladím. Asi ste prekvapená, aká je táto miestnosť malá a stará. Je to miestnosť lekára zvukov. To som ešte neopravil. No aj na tom je veľa roboty. Ešte to nie je opravené. Totoなら何でも直します。ウィリアムのおじいさんの看板。Ejko, počujete tie krásne zvuky? To je budova, kde je ríša zvukov. Ja sem chodievam už 30 rokov. Je tu veľa klavírov. Každý má svoj zvuk. Poďme sa dnu pozrieť. Môžeme hoď ktorý z nich naladiť. Pozor. V tejto miestnosti by ste mohli počuť krásnu hudbu. Krásna hudba. Mladý chlapec je veľký talent, má 3 talenty. Dobrý klavírista, skladateľ a dirigent. Keď skončí skladbu, tak môžete mu ísť naladiť klavír. Dovidenia. Dovidenia. Pozor. Dobre. Pozor. Dovidenia. Ladička, klavíru? Áno. Ale teraz nemôžeš ladiť. Ja mám zajtra koncert a musím cvičiť. Ja sa volám Robo, musím cvičiť. Zajtra mám koncert. Nie, neskôršie naladíš klavír. Ďakujem. Musím cvičiť. Ale zostaň, keď chceš počuť skladbu. Nebude ti vadiť, keď budem ďalej hrať. Hej, sadni. Ďakujem. ロベルトに会った。ロベルト、ウィリアムの息子。ロベルトのピアノを調律した夫の友達が増えた。Pardon.